Takže miestny bicyklista z Ružinova, Daniel Šidlík. Predstav sa nám trošku, povedz nám niečo skrátke o sebe. Prievodský kanál Čukel som, ne? Sme v Petržalke, ukáž to. Takú výkrasu doma nemáme, my máme iba Traculovská Parebná. Víš ako? Poď a hovor pri tom. Je tu vácej stromov jak u nás, však je tu celý les. Nás je hovno, nás sú iba dochodcovia. Poprosili by sme ťa, keďže počkaj, preruším ťa, keďže máš za sebou dlhoročnú kariéru freeridového a downhillového mága, uznávaného aj v zahraničí, tak chceli by sme ťa poprosiť, aby si nám vlastne špecificky upresnil, ako takéto skoky treba skákať a vlastne ako sa na nich treba chovať. Takže tuto máme prvý skok, je to celkom vysoký dirt, na ktorom si užijete úplne super polet. Ideme hore? Musíš sa rozbehnúť a skočíš ho, asi tam. Poďme sa pozrieť. Takže sme na prvom skoku, čo by ste k nemu povedal? Ukáž to do strate Vajzeky Aša, ukáž sem ju daj polož. Áno? Tak ty ju sem polož. No ne, ty kokot. 90 stupňovej úly, na tom sa rozjebeš aj nevíš ako. Áno. Takže to bola vlastne špecifikácia prvého dirtu. Ideme na ďalší. Tak, tu treba robiť čo? Tu musíš sa pekne rozbehnúť len toho a skočiť. Tak toto sme netušili. Toto je veľmi vecná informácia pre našich verných divákov. Nečakaná odpoveď na informácií. Dobre, toto je nič, keďže si úplne tupý jak tágo, ideme na ďalšie. Takže, ak sa nemýlim, skúsim si tipnúť, tento skok je veľmi podobný Juvente, konkrétne druhému skoku. Akurát je dlhší. Čo by si k nemu povedal? Ja ho nejdem, lebo nechcem skončiť v nemocnici jak Robo, víš ako. Áno, všetci vedia, kto je Robo. Dobre. Čo nemusí. Takže, vlastne ukáž nám zhruba, že asi ako ho prechádzaš. Áno, toto sme chceli vidieť. Presne. Akože motocross VIP. Tak to víš, že... Počkaj, nie si ty ten náhodou ten nemenovaný jazdec Danny Hard, alebo tak nejak sa volá? To je staré meno, to už nepoužívam. On dával také slabšie VIPy, no. To už ma všetci otravali. Hej, všetci ťa otravali. Dobre, a ešte nám povedz niečo o sebe, takže odkiaľ pochádzaš? Z prievozu, z kanálu Čuklu. No dobre, ale definuj nám krajinu a mesto, pretože toto sledujú aj naši americkí diváci. Jo. Respektíve kanadskí. Teraz sme na Slovensku, to je hneď vedľa. To je v strede Európy, v Bratislave, to je tak pri Viedni. A sme v Petržalke, to je za Dunajom od prievozu. Tu sa postav proti mne. Dobre, mám na teba takú ďalšiu otázku. Ktorý bike by si vybral? Evil alebo Specialized? Čiste podľa značky. Nehodnotíme teraz, či je to demo, alebo... Kauflandový Allplan je topka. To nedáš, to iný nechcem. Dobre. Ktorý lead race je podľa vás lepší? DBX? Najlepší je Lidlový. Áno, prepáčte. A ktorá helma? Ešte posledná otázočka. R alebo klasika? Bajková. Norma je originál, že je Longus, víš, skakaču. To ukáže parkovača. Má zlatú klubovú kartu v mesiarstve. Dobre, týmto by sme mohli aj ukončiť rozhovor s Danom Šidlíkom. Takže povedz nám ešte vetu na záver. Ešte vetu na záver by to chcelo. Nakupujte v Lidli a tu sa nezabíte. Pokúsime. A dajte nám YouTube sponsoring, on je 500 000 eur. Takže odkáž nám, čo majú robiť. Na to, aby sme mali lepšie všetko, víš ako. No čo majú robiť na YouTube? Čo majú robiť na YouTube? Subscribeujte, lajkujte, zdieľajte a posielajte všetkým oným Kinder Mafii a všetkým vašim oným cigánom. A ja mám identicky podobné číro ako on. Úplne. No a toto je Robert Poláček, ktorý sa nedávno zranil v nemocnici. S Cedricom Garciom sa... Áno, druhý Cedric Garcia. Ale on to lepšie doskočil. Hej, dobre, tak končíme, lebo už ma to nebaví.